pripravené sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V Srbsku sa stále testujú občania na koronavírus, aby sa sledovala situácia. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5015 občanov a u 66 z nich bol koronavírus aj potvrdený. V nemocniciach je momentálne s touto diagnózou 432 pacientov. Na respirátory je napojených 14. Za posledný deň jeden pacient zomrel. Všetky domácnosti v Srbsku, ktoré si chcú nainštalovať plynové potruby a používať tento zdroj energie, od 1. júla to môžu urobiť za výhodnejších podmienok. Podnik Srbiagas sa rozhodol znížiť cenu prípojky z 1000 až 1500 eur na 780 eur. Je to cena s daňou z pridanej hodnoty a túto sumu môžu domácnosti splatiť splátkami počas 3 rokov bez úrokov. Asistentka pokrajinského tajomníka pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť Svetlana Selakovičová navštívila dnes Staropazovské centrum sociálnej práce a s riaditeľkou tejto inštitúcie Radou Žugičovou a ďalšími odborníkmi hovorila o fungovaní samotného centra, o problémoch, s ktorými sa pracovníci stretávajú a o spôsobe napredovania sociálnej práce v tejto časti Sriemu. Selakovičová vyzdvihla Staropazovské centrum sociálnej práce ako ukážkový príklad fungovania vo Vojvodine. Pripomíname, že rezortný sekretariát v minulom období financoval realizáciu niekoľkých projektov, ktoré Centrum sociálnej práce v Starej Pazove úspešne vykonalo. 350 voľných miest pre stredoškolákov sa ponúka v troch stredných školách v Starej Pazove. Ide o Všeobecné gymnázium, Ekonomicko-obchodnú školu a Technickú školu. Zároveň je 12 voľných miest aj v škole pre základné a stredné vzdelávanie Anton Skala, kde sa vzdelávajú žiaci s poruchami v rozvoji. Tu je voľných 6 miest pre zámočníkov a 6 pre tkáčov. Všetky potrebné informácie sú zverejnené na internetových stránkach stredných škôl. Miestny odbor Združenia dôchodcov z Vojky má takmer 250 členov a je jedným z najväčších združení v Staropazovskom okrese. Organizujú si rôzne výlety, spoločenské podujatia, pobyty v kúpeľoch, meranie krvného tlaku a cukru v krvi, no v priebehu roka dostali aj potravinové a hygienické balíky, čo privítali najmä tí s nižšími dôchodkami. Majú aj možnosť nakúpiť si drevo na hriatie na splátky. Početné aktivity lákajú aj ďalších občanov, aby sa začlenili. Združenie dôchodcov z Vojky má momentálne 246 členov. V celom Staropazovskom okrese žije 12 500 dôchodcov. Pred 250 rokmi sa prví Slováci prisťahovali na územie Starej Pazovy. Ústredné oslavy s bohatým programom mali byť v máji, no kvôli koronavírusu sa nemohli konať a sú presunuté na jeseň. Avšak od 25. mája staropazovská knižnica Dositeja Obradoviča na sociálnych sieťach svojim čitateľom aj sledovateľom pripomína toto jubileum. Ide o rôzne zaujímavé texty o Slovákoch a Srboch v Starej Pazove a najnovšie zverejňuje aj jedno aktovky od známeho VHV, teda Vladimíra Hurbana Vladimírova, ktoré načítali Alexander Bako a Miruška Kočišová. Náš známy režisér Alexander Bako v roku jubilea pre staropazovských Slovákov, ale aj v roku, keď zaznamenávame 70 rokov od úmrtia Vladimíra Hurbana Vladimírova, nášho známeho dramatika, rozhodol sa pre texty práve tohto významného spisovateľa. A z knihy, ktorá nám už bola v rukách, lebo som aj skorej spolupracovala s Alexandrom, z knihy Krátke hry VHV-ho, zvolil si niekoľko jednoaktoviek, ktoré sme potom jednoducho prečítali. A to teda si môžu všetci vaši diváci a poslucháči pozrieť na tej facebookovej stránke Ľudovej knižnice a na nejaký spôsob možno aj oceniť. Je to iba prečítané, možno ako nejaká návnada pre tie generácie, ktoré možno vlastne ani nemali v ruky knihu Vladimíra Hurbana Vladimírova, vôbec jeho dielo. Možno sa poprvýkrát s ním spoznajú a možno poprvýkrát budú svedkovia nejakej doby, ktorá bola významná. Na
Na štvrtok meteorológovia predpovedajú polooblačné počasie, viac oblakov, menej slnka a nevylučujú ani slabý, krátkotrvajúci dážď. Teploty od 16 do 26 stupňov a mierny vietor pocítime prevažne zo západu. A keď pozrieme do meninového kalendára, dnes oslavujú Čestimír a Margareta, zajtra Barnabáš. A to bola aj posledná informácia. Ďakujeme za pozornosť.